Čaute moji drahí bikepackeri a gravelisti, máme tu ďalšie videjko a v dnešnom videu by som vám chcel povedať, čo si zbaliť na bikepackingový trip a ako si to zbaliť. Tak poďme na to. V prvom rade teda radiť vám, že čo presne si zbaliť, to je trochu na každom, že čo potrebuje, čo nepotrebuje. Takže toto bude teda list, čo si beriem ja, konkrétne na štvordňový výlet len po Slovensku. Takže berte to tak, že toto sú také moje recommendation, čo beriem ja, a možno vám to pomôže, keď si budete vytvárať svoj vlastný list, že možno ste na niečo zabudli a niečo sa vám bude hodiť. Určite si napíšte zoznam, lebo inak zabudnete na niečo. My máme napríklad šerovaný dokument, v ktorom teda máme zoznam vecí, každý tam dopíše nejakú vec, ktorú uzná za vhodnú, a potom tam máme zoznam ľudí, ktorí vlastne sa zúčastňujú toho tripu a zaškrtávame si, kto si čo berie. Samozrejme, nájde sa aj taký človek, a on vie, o kom hovorím, ktorý to zneužije, a napríklad, že vidí, že každý má pumpu, tak on si ju nezoberie, alebo že každý má dušu, tak on si ju nezoberie. Snad to bude vidieť a poučí sa, ale je to skvelý spôsob, ako si napríklad rozdeliť tú váhu. Niekto zobere pumpu, niekto zobere väčšiu powerbanku a podobne, niekto zobere obširnejšiu lekárničku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dá sa tam krásne rozdeliť tá váha medzi všetkých tých účastníkov toho bikepackingu. Ja ešte robím takú vec, aby som na niečo nezabudol, že mám normálne v izbe plastovú nádobu, hociakú, podľa toho, že koľko vecí teda beriete. A vždy, keď ma niečo napadne, že by som si chcel zobrať, alebo niečo by som teda potreboval na tom tripe, tak to zoberiem a hodím do tej plastovej nádoby. Napríklad rolničku, hej. Minule som si na ňu spomenul, tak som ju rovno zobral a hodil ju do tej nádoby. Takisto ďalšie ostatné veci, mazanie, rýchlosť spojka a podobne, náhradné lánko, ktoré mi minule chýbalo. Takže to sú veci, ktoré vždy, keď ich si na ne spomeniem, tak ich tam hodím. Poďme teda na veci, ktoré si naozaj teda aj beriem. Toto už vidíte file zoznam, ktorý teda som dával dokopy dlho. Tentokrát som sa teda rozhodol ísť veľmi naľahko. A teda okrem vecí, ktoré si dávam na seba, čiže prílbu, tretry, dres, cyklonohavice, ponožky a podobne, si neberiem veľmi teda ďalšie veci na prezlečenie. Snažil som sa to nakombinovať tak, aby napríklad tričko, toto technické tričko, som vedel využiť jednak teda ako dres, keby sa teda niečo stalo s týmto dresom, tak viem toto použiť ako záložný dres, ale takisto viem to použiť aj v kempe alebo už na ubytovaní a podobne. Vždy teda nosím so sebou aj merino tričko, to sa hodí či už prší a zmoknete a chcete sa zahriať, alebo je zima v noci, tak si dáte merino tričko a podobne. To je skvelá vec. A tým, že teda teraz máme leto, tak neberiem žiadne dlhé nohavice. Berem jedny krátke na prezlečenie a takéto návleky na nohy. Keby teda bola extrémna zima niekde v noci alebo v kempe, tak viem to skombinovať a takto sa zahriať. Beriem aj bavku, samozrejme, tá môže poslúžiť ako čapica alebo ako nákrčník, tam už sa medzi tým možnostiam nekladú. Samozrejme nejaké náhradné ponožky, opäť všetky sú merino, jednak teda nesmrdia a jednak zahrejú, aj keď sú mokré, a nejaké spodné prádlo, ktoré teda neberem na toľko dní, na koľko idem, kľudne to vieme preprať a podobne. Čiže netreba to preháňať, váha je rozhodujúca. Hej, a hlavne teda, keď chceme jazdiť veľa kopcov a veľa nastúpaných metrov. Tým, že teda, ako som spomínal, bude teplo, tak berem len jednu takúto hardshell bundu, ktorá je veľmi ľahká a je to vlastne podobný materiál ako windstopper alebo Gore-Tex, čiže zadrží vodu, zadrží vietor a to je podstatné, nič ďalšie nepotrebujem. Keby mi bola veľká zima, neviem, čo sa stane, tak to skombinujem s tým merinom tričkom. Dobre, ešte beriem kapelíno. Tým, že teraz mám novú gravel prílbu, ktorá už nemá shield, jednak teda je to dobré, že vie to
nejaké to slnko odtieniť, takisto pod vám nesteká do tváre a tá čiapka to vie všetko vysať, alebo dám dole prílbu niekde v reštaurácii a tak a nevyzerám ako blbec s vlasmi kade tade. Čiže tiež vec, ktorá sa oplatí zobrať a neváži nič. Tento rok sme sa rozhodli, že vyskúšame spať aj pod širákom, niekde pod holým nebom. Teda úplne pod holým nebom to nebude, lebo som sa rozhodol, že budem spať v hamaku. Tým, že teda MT Biker sa rozrástol o MT Hiker, kde sú takéto veci, kempingové a podobne, tak som tam našiel hamak Ticket to the Moon, ktorý má aj mosketieru, rôzne iné vychytávky, toto je konkrétne model Original Pro. Už som ho testoval na dvore, takže je super, je ľahký, váži okolo nejakých 800 gramov. Sú k tomu vlastne aj tie popruhy, ktoré sa dávajú na stromy. Zvolil som teda tie širšie, aby keby náhodou som nepoškodil nejaký strom. Čiže to je vec, ktorá síce pridá na váhe, ale tak či tak by som musel brať nejakú karimátku alebo podobne, čiže tam sa to vyrovná. A potom spacák, ktorý je od Warmpeace, je to spacák, ktorý vlastne je plnený kačacím perím. Momentálne vyzerá, že zabere nie jednu cyklotašku alebo bikepackingovú tašku a celý kufor v aute, ale nebojte sa, sa to dá kompresnúť do veľmi malého rozmeru a takisto aj veľmi málo takéto vážia. Čiže ten pomer, teplotný rozsah a váha je tam úplne skvelý pri tých periových spacákoch. Dávajte pozor, aby vám nezmokol, teda ja si musím dávať pozor, aby mi nezmokol, lebo potom nebude hriať nič. Ďalšou kategóriou je teda veci, ktoré udržia bicykel vo funkčnom stave, čiže nejaké náhradné diely a podobne. Určite nezabudnite multikľúč. Doma si skontrolujte, či všetky tie kľúče, ktoré tu máte, sú aj tie, ktoré využijete. Napríklad, keď budete potrebovať nastaviť prešmík a je tam Philips šrobovák krížový, tak darmo budete tam pchať Torx, keď to potom nenastavíte. Hej? Čiže treba si skontrolovať, ktoré skrutky na bicykli využívam a podľa toho si zobrať teda aj ten multikľúč. Ideálne, ak má aj nitovačku reťaze, to by bolo úplne super. Takisto pumpa, montpáčky, to sa určite všetko hodí. Lepenie nezabudnite. Ja teda mám tubeless kolesa, čiže beriem aj takúto lepiacu sadu, ktorá vlastne vie zalepiť defekt. A potom vlastne ďalej môžem používať tubeless, to určite poznáte. Táto je od CTM, vnútri sú teda náhradné knoty, 2 a 5 mm, veľmi ľahká vec, pekne uzatvorená a vodotesná, čiže z hliníku, páči sa mi, preto som si ho vybral. Nezabudnite aj na náhradné duše, to neznamená, že mám tubeless, že nebudem potrebovať dušu a viem to potvrdiť aj z vlastnej skúsenosti, kedy teda som potreboval tú dušu a nie jednu. Tým pádom teda aj to lepenie, aby som si mohol nejakú dušu zalepiť. Rýchlosť spojka, mazanie, nejaká elektrikárska páska, sťahovacie pásky, náhradné lanko, to všetko určite si dobre zvážte, že čo budete potrebovať, čo nebudete potrebovať a to si zoberte, prípadne sa dohodnite medzi sebou, že kto čo bude brať. Ja určite beriem aj náhradné skrutky, tie sa nám hodili už aj minule. Kamarátovi teda odpadla skrutka z kufra a samozrejme potom už sa mu nedalo dobre bicyklovať, takže tým, že som mal náhradné skrutky, bola síce trošku dlhšia, lebo bola na košík na bicykli, ale nejak to prežil a potom sme ju odrezali na ubytovaní. Ale teraz tu mám už aj skrutky na kufre, vždy teda tú sadu tých skrutiek obmieniam a doplňam podľa toho, čo by sa nám mohlo hodiť. Ja teda som si pribalil aj gumené rukavice po skúsenostiach s tubeless, kde som musel teda dávať dušu. Všetko bolo od tmelu, ruky od tmelu, rajdy od tmelu, tašky od tmelu, oblečenie od tmelu. Čiže preto rukavice, keď to budem musieť, tak to spravím, rukavice potom vyhodím. Všetko čisté. Parádička. Dobre, ďalšia taká kategória je elektronika. Určite potrebujete svetla, bez svetla nemôžete ísť. Ja mám toto od Lezajnu, ktoré vydrží naozaj dlho, čiže nebudem ho musieť toľko dobíjať. Takisto mám aj čelovku, tým, že teda ideme, chceme
prespať jednu noc vonku, alebo aj nejaká oprava by sa podarila počas tmy, takže tým sa mi to oplatí zobrať aj čelovku. Takisto nejaké zadné svetlo, nám sa veľmi osvedčil Garmin Varia, ktorý jednak supluje svetlo, ale teda aj vie vás upozorniť na autá, ktoré idú za vami. Tým, keď sme išli cez Polsko, vlastne kamarát mal tú Váriu, ale počuli sme to všetci, lebo to pípnutie teda bolo hlasité a už sme boli ako Pavlové psi. Zapípalo všetci nabok, super vec, preto som si to aj kúpil a preto to aj beriem teraz. Takisto GoPročka, keby sme chceli nejaké video z toho spraviť alebo podobne. Garmin, ktorý využívam teda jednak aj ako navigáciu, aj ako tracker, a takisto vás vie aj rodina podľa toho sledovať. Čiže vždy, keď zapnem ráno Garmin, tak manželke príde link a vie potom sledovať, kadiaľ sa pohybujem, keby ma, nedaj Bože, zožral medveď, tak aby ma našli. Ale mám rolničku. Takisto powerbanka, káble všetky, ktoré budete potrebovať vy, tam sa nespoliehajte na nikoho, že zobere nejaký kábel na hodinky alebo Apple Watchky. Minule bol boj o kábel na Apple Watchky, čiže vždy si zoberte káble, ktoré potrebujete vy, aby ste si vedeli všetky tie zariadenia dobiť, a takisto aj nejakú nabíjačku, aby sme potom vedeli dobiť či už tú powerbanku alebo ostatné zariadenia. Čo sa týka kozmetiky a lekárničky, tam v tej lekárničke sa môžete dohodnúť, že jeden zobere lekárničku, ako napríklad ja, takú obširnejšiu, ale ak máte nejaké lieky, ktoré treba pre vašu alergiu alebo nejaké také podobné veci, čo nie sú bežné veci a nedali by sa nejak jednoducho zohnať niekde v prírode alebo niekde v nejakej odľahlej dedine, to si určite zoberte. Určite detské veľké utierky, to je Lifesaver, na čokoľvek, to nemusím špecifikovať. Nejaká dezinfekcia na ruky, toto je napríklad 70% alkohol, čiže pomôže na všetko. Z tých vecí, ktoré budete používať na hygienu, to už každý asi vie, čo si má zobrať. Ja si teraz tentokrát beriem Xiaomi krém takto, týchto jednoduchých jednorazových baleniach, a to z toho dôvodu, že sa mi nechce ťahať celé to balenie, keď budem používať trikrát ten krém, čiže tri balenia, nejakú vazelínu na pery a opalovací krém a podobne na tvar. To už samozrejme nechám na každého, čo potrebuje a čo si zoberie. Vždy ale myslíte na to, že ono to takto vyzerá, že toto váži málo, hento váži málo, ale dokopy to bude mať 10 kg zase. Zo stravy alebo z takých tých suplementov, lebo tak stravu si vieme kúpiť niekde v reštaurácii a podobne, ale určite my fičíme na kofeín shotoch, čiže to určite odporúčam. Tam je myslím 150 mg kofeínu, to je úplne že lifesaver. A teraz sú dokonca aj príchuť double espresso, tieto gely, ktoré tiež obsahujú 150 mg kofeínu, čiže to určite beriem, to sa mi bude hodiť. Nejaký izotonický nápoj, ktorý potom kombinujem s tou žltou fľašou, preto je žltá, aby som vedel, že tam je ten nápoj, tuto bude voda. A potom samozrejme nejaké magnézka a podobne, nejaké rýchle cukry a takéto veci. Ja teda mainly, akože najviac používam to SIS, lebo to mám overené a viem, že teda môžem toho zjesť aj viac, aj 3, aj 4 denne, a nebude to mať ďalšie následky, ak viete, čo tým myslím. Tentokrát aj od Nutrendu berem nejaké magnézka a takéto veci, a tieto regeneračné nápoje chcem vyskúšať po jazde, čiže po každej jazde si zarobím jeden regeneračný nápoj na večer a uvidím teda, že čo to povie na druhý deň. Zase sú to jednorazové balenia, čiže pomaly budem tú váhu znižovať, ako pôjdeme počas toho. Ešte ma napadlo, že je teda repelent, lebo už je teplo, tak už bude aj veľa komárov, takže to je taká dobrá vec si zobrať. A tým, že teda budeme aj spať vonku, ja mám síce tú mosketieru, ale jeden nikdy nevie, čo sa stane, hej. Takže to je asi tak všetko, že čo beriem. Možno vám sa to bude zdať, že málo, alebo naopak veľa. Nehovorím, že som nejaký profi bikepacker, ale tak už máme nejaké tie tripy za sebou. Zatiaľ teda sme spali len v ubytovaniach, čiže prvýkrát vyskúšame toto a potom asi sa to bude od toho odvíjať, že sa nám to zapáči, určite. A tým teda môžeme prejsť aj k tomu, že ako to všetko zbaliť,
Čiže ja určite budem brať tú tašku, ktorá ide pod sedlo. Tam pôjdu tie ťažšie veci, ako je hamák, spacák, náhradná strava, náhradné oblečenie a podobne, kozmetika, tieto veci. A potom podľa toho uvidím, že ktorá ďalšia taška bude potrebná. Tá, ktorá je v ráme, tá určite, tam sú veci, ktoré sú ľahko prístupné, rýchlo prístupné, ako napríklad multikľúč a podobne. Takisto určite beriem tú tašku, ktorá sa dáva na hornú rámovú trubku. Tam vlastne budem mať čelovku, mobil, peňaženku, nejakú tyčinku, ktorú rýchlo vyberiem v kopci, keď ma pôjde utrhnúť a podobne. Čiže tá určite ide so mnou tiež. A potom teda uvidím, že koľko tých vecí mi ostane a podľa toho sa rozhodnem, že či zoberiem na predné rajdy túto Ortlieb 9 litrovú alebo takúto menšiu canister bag, ktorá vlastne má 4 litre alebo 3, a tam potom vlastne dám všetku tú stravu, nejaké baby vibes a podobne, tam ešte také bočné vačky, čiže všetky také tie veci, ktoré budem potrebovať rýchlo si vybrať a použiť, tak tie vlastne potom môžem dať sem. No a to je všetko. A môže bikepackingový trip začať. Čiže nezabudnite na nič, dávajte si nejaký zoznam alebo takú nádobu, do ktorej si hádžete tie veci, aby ste na nič nezabudli. A pamätajte, menej je viac. Určite neberte zbytočné veci, ktoré budete musieť so sebou ťahať a nikdy ich nepoužijete. A rozdielte si ten náklad medzi viacerých a tým pádom vlastne ušetríte aj váhu, aj miesto. Dúfam teda, že som vám poradil, pomohol. Dajte mi vedieť dole v komentoch, že čo beriete vy, čo možno pomôže na budúci trip mne, čo ja som tu nespomenul a vám teda to veľmi pomôže. A dajte mi vedieť aj, ktoré tašky máte najobľúbenejšie a ktoré nikdy nemôžu zostať doma, vždy ich beriete. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.